Čus, dneska vás vítam pri mojom videu a poviem vám, teda za 2 dní som videl, že 31 zliadnutí na to Lego, takže sme si s mamou povedali, že by sme mohli natočiť video o ďalšej stavebnici, no takže tuto je. Ďalšia stavebnica. Možno, že takdori spolužiaci moji to už majú, alebo nie, ale chcem vám to ukázať. No, takže toto sa volá Muffin Light. Muffin Light. Tak to vyzerá. No takže postavíme si nejaký krátky projekt a teda vysvetlím vám, o čo tam všetko ide. Je to cca o nejakej, ako keby, že veda trošku je to, ale vôbec to ani veda, len redaktory. Je to možno, že veda, ale pre mňa vôbec, no takže. Otvoril by som si. Máme tu nejaké súčiastky, ako je doska, ktorú musíme mať, napríklad súčiastku R1, ktorá svieti, alebo tu máme napríklad vrtuľ, alebo neviem. Máme tu dva. Úplne pri každom projekte musia byť minimálne a maximálne. Minimálne 1 baterka a maximálne 2 baterky. Viac ich nemáme, takže preto si určite pripravíme 2 baterky. Ja si to dám trošku nižšie. A ideme stavať. No takže máme tu český návod. To je jedno, že český. Takže máme tu základná mriežka 27,9 cm krát 19,5 cm. Hĺbku mám tam, takže tak neviem, kde ich mám, to je jedno. A to je nejaký, neviem koľko. Máme tu kontaktný vodič. To je jednotka. Máme tu ešte napríklad neviem, kontaktný vodič 6 až od jednotky do 6 kontaktný vodič. Máme tu napríklad nejaký motor, držiak disku, PNP, tranzistor, NPN, tranzistor, prepojovacie kabele, červený a čierny, máme tu D6, D8, D1, C, C4, B1, Q1, 1, 3, 8, je tu toľko veľa tých možností, takže poďme stavať. No. No, takže začal by som nejakou jednotkou, ktorá je pre mňa úplne ľahká. Alebo môj obľúbený projekt je 10 a je aj celkom dobre vybavený, je aj pekný, aj taký, no proste taký zábavný, by som tak povedal. Taký aj, že nie je to až také ťažké, ako sa zdá, len sa to musíš naučiť. No takže potrebujeme U22, S2, S1. Teda, aby ste vedeli, S1 je zapínač a vypínač.
A to jedno zoberiem. D1, D8, D6, Q1, možno, že sa mi zdá, že nejaké R5 a R1 zoberiem, R1 a 5. To zoberiem. Tento káblik zoberiem. Káblik zoberiem. Nejaké, máme to dvojky, trojky, štvorky, päťky, šestky. Kontaktný vodič. Jednotky budem všetky potrebovať. Budeme tu mať aj motor. A tieto dve veci. Dá sa to byť complication, ale nie je to vôbec complication. To sa nebojte, no takže máme takmer zatiaľ všetko, čo budeme potrebovať, potom si ak tak dačo dobere. Takže tak, druhé poschodie, 2, 4, len taká zase dám radšej na bok. To budem využiť. Druhé poschodie, tu mám, že napríklad 2, 2, to 2, na každom 3, 4, 5, 6, 7, 1 až od jednotky do všetky a je tam, že napríklad, že ďalšia dvojka, že akože druhé poschodie. Nejaké varovanie tu máme. A pohyblivé časti. To je jedno. Budeme potrebovať. A čo som tu chcel? Máme tu aj jednotky. To sú jednotky raz. To sú veľmi maličké časti. Takéto, takže druhý kvéčka ešte vlastne budeme potrebovať. To boli trošku. Takže napríklad Q2 budeme potrebovať, sa mi zdá, že tu je trojka, raz, dva, tri, takže tu sa. Tu pôjde nejaká dvojka. A čo tam pôjde ten motor? Motor, tu je plus. A tam je mínus. Motor, kde je motor? Som motor bral? Kde je motor? Je aj tu, aha. Tak som ozaj slepý dakedy. Takže tak. Ja vlastne ešte trojky, štvorky a päťky. No takže tieto sú len jedny. Tu máte štvorku, päťku a šestku. A máme 3 trojky. A sa mi zdá, že tu budeme, že tu nebudeme potrebovať päťku. Tu si dám na bok. Tu dáme trojku. Som to už veľakrát stavala, ale pre vás nie. No takže to bude. Ja to mám na bok. To si robí za mňa srandu. No to je jedno. Takže Gčko. Raz. Tu by to malo začať. Tak. Tu. To je jednotka, ako som si myslel. Dúfam, že to pôjde kamo. A teraz dáme napríklad tieto dve baterky. Tým by som mal začínať, ale to je jedno. Je takto. Môj obľúbený projekt je toto. Jednotka.
druhé poschodie. Máme tu čierny kábel. Aha, máme tu ešte aj takéto čierne kábliky. Černý a biely. Černý a červený, nie biely. No teraz to budeme musieť sa odmotať. A pozrite sa, aké to je zamotané. No, takže bude trošku problém. 10 minutes later. No, takže už to nemám. Tak už to mám. El Primo. Červený kábrik urobil El Primo. El Primo. El Primo. Tak. Ja, tam je tá šestka. Aha. S2. 3. 2. 3. 2. 1. A 0. To sú moje rodičia, nevšimajte si ich a nepočúvajte ich. To si myslím, že sa odačom zasa handrikujú. Môj oco len teraz, keď som natáčal pre 12 minútami stal. Takže. A on keď stane cez víkend, tak čau. Že nemôžeme sa s ním baviť, lebo je taký, že nahnevaný, ale taký protivný trošku. To som asi nemal hovoriť. No tak nič. GG. Trojka, druhé poschodie. Nie. To má byť druhé poschodie. A to pôjde D8. D5. Dá R5, nie D5. Ja. Počkaj, čo? Ja. Aha. Ja som si to s tým pomýlil. No, tak nič. GG. Čo? What a sigma? Ja, to má byť tak. Mne tu dve chýbajú. Čo Neptún? Wow, kamo. Všetky sú šeroz. A to pôjde jedna jednotka. To pôjde do 6.
Je. Druhé poschodie. C4. Ja. Ja som myslel, že aj C2 pôjde. C4 plus. Come on, ne. Ja sem. To úplne domyslel. Ako vždycky. A to má byť takto. To si to nerobíš, srandu. Dobre, všetko mi svieti. Už to mám všetko hotové. No už to. Tak. A tak, ale to som nemusel dávať. No a teraz sledujte, čo sa stane. Ešte chvíľečku sem. Ja to podržím. A nie aj. A teraz si zoberiem toto. Pozrite sa. Ja tu mám všetko prepojené. Všetky mechanizmy. A táto rolka, keď stlačím S2, tak sa mi to bude tak krútiť. A potom, keď to pustím, tak to tak vyletí. Ale to je strašne crazy. Pozeraj. Uí. Tak to je však. Čo keby som vlastne teraz skrútil? Neviem. No tak. Dobre, toto video má všetko, tak čus.